Ahoj, vítam vás u nového videa, ja som sa Kulmor a toto je ďalšie video z našej ultimátnej Let's Play Minecraftovej sérii. No a ako môžete vidieť, tak sa to tu trošičku malinko zmenilo od minulého dielu. Je to preto, pretože náš server bol aktualizovaný na verziu 1.19 a tým pádom som musel nechať vygenerovať nový svet, aby sme tu mali nové bajómi a uh, nové veci, ktoré sú vlastne spojené s 1.19. No a tak som bol teda nutený postaviť si nejaký nový príbyteček. Tak som tak urobil, nejak čo som si tu postavil. No a ono to tu takto pôvodne vôbec nevyzeralo. Ja som to totiž teraz natáčal a v tom mi vlastne došlo, že je nejaký problém so serverom, tak som to natočne prerušil, vyriešil som dané problémy so serverom a už všetko fiči tak ako má. Bohužiaľ som na tie problémy narazil až počas natáčania, takže už som nejakú časť urobil za kamerou, takže to môžete brať skôr tak, že som to robil za kamerou, aby som nejako nezdržoval alebo tak. Ale niečo som v podstate spravil je, že som tu v takejto nejakej random jaskyni, ktorú som našiel uh, Postavo takto príbyteček. To je všetko. Nástroje a všetky itemy by som mal mať normálne z minula. Musel som si vlastne tieto itemy znovu nagivovať, pretože tým, že sa stratil svet, tak som prišiel o všetky itemy, ktoré boli uložené v čestkách. A tak som teda pozeral staré videá, a som si ich nagivoval, takže jediné čo som si tak trošku dovolil si givnúť naviac boli česky, takže dúfam, že sa za to nahneváte. A ak áno, tak je to váš problém, nie môj. Tak, poďme teda hrať Minecraft 1.19, hrám to teda úprimne. No, už to, už to čo nahraté mám, ale ešte som ani raz neobjavil tie nové jaskyne, takže som strašne zvedavý na to, ako to vyzerá. A poďme sa na to vrhnúť. Ako prvé, ja si teda zase uh, zasa otvorím O, neotvorím, pretože to neviem napísať. O, jo, musím si mi nástroje, takže toto toto. To. Tak. Musím si mi nástrojičky, pretože toto už sa trošku začína opotrebovať a toto takisto. Tak a tieto dve veci čo s nimi, nič neviem, mám ich v častke tak a ja si ten moditúl teda givnem gif Give. zoberiem si nejaké torčky zoberiem si nejaké papaníčko a papaníčkom sa spája taká nová vec, ktorá bola pridaná na náš server, takže určite pozeraj ďalej, ak chceš vieť čo, čo to vlastne je tak Eh, čo tu máme ďalej? Čo to ďalej? Pretože teraz sa chystám na takú výpravičku. Určite, že si chcem spracovať toto mesko, takže ja to dám vypekať a ešte potrebujem, ešte potrebujem... Uh, ulíky. Eh, čo tu je? Není nič, není nič, dobre. Takže počkám, keď sa to vypeče, zoberiem si to na svoju výpravičku a uvidíme, uvidíme, čo z toho bude. Mal by som si skúsiť vytvoriť tu Blast Furnace, ja akurát neviem, že chcem Blast Furnace, a, ale vlastne ja mám Blast Furnace. Ja ja, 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 to bude len čo, ja mám Blast Furnace, ale aj Smoker mám, podívaj. Ale neviem ako absolútne, ak sa to používa. Takže ja to dám asi takto na seba, No dobré, čo to je? Čo to je? Smoker? To by som asi skôr povedal, že je nejaká údiareň, alebo také dačo, ne? Teraz keď to dám zaúdiť, tak stane sa niečo? Nestane, že? Hmm. Nevadí, nevadí, nevadí. Mám tu nejaké semienka, určite si chcem postaviť nejakú farmu. Ale počkaj, ja si chcem určite postaviť teraz actually farmu na šurkejny, takže ja sa idem rozhľadnúť, či tu je pri mne nejaká jazierko, alebo nejaká vodička. Tu mám nejaké jaskyne hneď pod barákom, výborne. Ale nič to není. Prečo som myslel, že tu oného niečo je? Ale je tu železo, dívaj, že nemusím ísť do jaskyne, ja si tu môžem... Oú. Oh. Okej. Okay. Tak, sem určite pôjdem. Ale keďže už som tu, tak ja si vyťažím to železo, pretože ja som za túto sériu ešte ani raz nemal železo. A ono vlastne na našom serveri to funguje tak, že tu je ako keby autosmelting, takže vám to železo sa už automaticky dá ako keby vypečené. Ale táto feature sa dá uh, vypnúť a znovu zapnúť, takže je to na každého hráča, jak si to chce hrať. No toto keď sa uvedomujem, tak toto je celkom taký fajn aj také na tutoriály, že jak môj server funguje, aby ste pochopili, to je, to je, to sa mi to celkom ľúbi. Ešte niekde som videl železo, ale neviem kde som ho videl. Železo, where are you? A. ah, hello. Tak, železko si naťažím. Pretože to sa bude extrémne hodiť, hliezko sa bude extrémne hodiť. čo to je kopret. kopr, kopr Kopr úprimne stále neviem na čo je, viem že sa možno vytvára na uh, Na ďalekohľad Ale úprimne neviem na čo mi ten ďalekohľad bude, takže To asi nechám, dobre Idem home, uh, zoberiem si zvyšné papaničko tie a ja ja to železo si nechám zatiaľ tu, ale ja si môžem vykraftiť lepšie veci teraz, že? Viete, ak to urobíme, ideme do jaskyne a potom, keď budeme mať viacej s takou železa, tak potom si dačo začneme vytvárať. No a teraz už mám perfektnú príležitosť ukázať vlastne, ako ten plugin funguje, takže ja si ho zapnem. A No už vlastne asi viete, čo to robí. Je to InstantEat. Ale pozor, tento plugin je môj vlastný plugin. Začúmiš, Ta ča? Tak, a jak to funguje? Proste ty klikneš a si nájdený. Proste stačí ti len kliknúť a si nájdený. To je úplne easy, e, jak to funguje. Nepotrebuješ mať vôbec tú animáciu. Tak, a to využijem. To určite využijem, pretože aj toto je možné na mojom serveri, takže sa pripajaj. <laughs> if you want tak ja sa teraz pokúsim nejak zísť dole tak aby ma to nejak nezranilo nejak extrémne takže počkaj no dobre zoberiem to asi takto úprimne ja som profesionálny minecraftový hráč takže ja som nebojím, že by som teraz napríklad spadol do lavy. ale tak trošku neviem jak sa dostanem teraz dole <laughs> tak sa prekopem no vám, že počkaj, ale v Minecrafte je také pravidelko, že nemal by si kopať pod seba. Takže to vyriešime takto. No dobré, som úplne zdrbal. Tak. maria, to som sa zmyslel. Idem úplne takto a idem na istotu. Tak. Oh Ok. by som už mohol prežiť. Tak. Uh, mám také to veci. Torčku si dám pravdepodobne do druhej ruky. Luky ruky. ruky. Výborne. A idem už normálne do dole. Výborne. Tak, musím povedať, že tieto jaskyne sa mi naozaj páčia. Už nie sú také obyčajné ako kedysi. No a asi aj, asi aj, náročnejšie, ty kokot, ty kokot. Ale ja som profesionál, ja to musím zvládnuť, tak poď. Tak poď. Tak poď. Ne, kamo, nezabiješ ma. Nee, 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 ne, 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 ne. Neschvalujem, neschvalujem. Ukludni sa, jo? On, on, on letí, on letí za mnou. Teda letí, beží. Ne. od do piče. Ja nemám veľa mesa, kurník. No tak toto je v piči, toto je v piči. Tak a dosť, poď. Jak je možné, že tí Skeletoni majú tak perfektnú, no? Však to ani ale ja nemám taký perfektný aim ja do piči a to hrám CS, ko, kurva. Je to možné. Dobre, uh, je to tu trošku nebezpečnejšie, aby som sa priznal. Ale uh, nečekal som, že to tu je také nebezpečné. OK. Ja sa absolútne bojím ísť tam dole, ale... Kamu ďalší... <laughs> toto ne, toto nechceš. Ja, ale ja nemám brnko, preto mi toľko uberajú. Aha, ja nemám brnko. Tak to počkaj, tak idem home. A idem si spraviť nejaké brnko, a idem si poraď nejaké prejedlo niečo, tak počkaj. Ešte to mám takéto kurátko. Tak počkaj, asi ja spravím asi brnko, pretože to je základ. Takže určite si vykrať nejaké botečky, potom si sem spravím nejaké ku helmu a posledné tri, za to si nespravím nič, že? Ne, za to si nespravím nič. Takže, no, veľa mi toho zostalo. Tak, OK, no, tak asi, ajaj, aj, je noc, to není dobré, to není dobré. Ale nevadí, ja to zvládnem, aj keď teda úplne sa mi tam už nechce ísť, no. Ja som nečakal, že tam bude toľko tých honých bubla, bubla, bubla bu, bublanín. Ja som nečakal, že tam bude toľko tých bublanín. A no, tak idem dole, no. Však čo mám stratiť, že? Takto, takto, hlavne nespadnúť. tak, tak. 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 No ja som dole Iborne. Hore sa už teda uprímne dostáva asi dosť ťažšie, než dole. Ja by som najprv asi chcel zastávať tú lávu, lebo to vyzerá dosť nebezpečne. Takže aj ja uprej sa tu zastaviam. Jak sa poznám, tak sa vyleje na mňa presne. Aha, jasné. Jasné, samozrejme. Tak som piťa. Tak to som tomu moc nepomohol, že? To som tomu skutku moc nepomohol, Tam Tam niečo svieti! Čo to je? To čo je? Haló? Ale... Vychoďte do piči. Vychoďte do piči. Chod do piči. Jako nemám full brnko, ale... Ok, čo je to? No dobré. Ne! A je to tu. Here we go again. Je to presne tu. OK. Idem si pre svoje veci. Je mi jasné, že to zase neprežijem, ale tak čo už. No, neviem, aký je tam ten dispawn range. A tu je ďalšie želiesko, OK. Prečo, kurník? To jumpnem, kašlem na to. Aha. OK.

Ale dobre, môžeme zabíjať. Ja želujem to fakt, čo sa stalo. Mhm. Mm dobre. Mhm. Mm Kao to sa reálne nedá! To nejde! No ešte Slenderman, Enderman, neviem, čo to je za kokota. No, tak toto je v piči. Nemám ale bloky nejak sa vystavím, hore. Tak si mrtká. Ty pičo, tak to nechceš. OK, takže malá zmena plánu. Torčky som do inventára, nech mi toto. Malá zmena plánu. Ja si potrebujem dosť nejaké bloky, ja potrebujem sa vystavať úplne hore. Tak to som nečekal. Tak to nevyšlo úplne presne podľa očakávania, no. Som to prestoval trošku inak, trošku viac ja peaceful, ale očividne mne nebolo dopraté. Nebolo mi doprané. Neboli mi doprané veci. Pračka nedoprala. Dobre, počkaj, potrebujem viacej blokov. sakul, prečo nenapíšeš o meno home? Uh, lebo som piča. Vieš. A nenapadne ma to proste. Ale ja už nemám jedlo. Uha. No, musím povedať, že to jedlo sa minia extrémne rýchlo, což som pri mne nečakal toľko a potrebujem si určite na nejaké železo, irony. Ale na to úprimne asi nie som ešte pripravený ísť do takej veľkej jaskyne, takže idem home. Mm, kontrolujem si. Ako sú na tom nástroje, takže počkaj, chyba mi to ešte hoe a shears. To nemám. Dobre, takže ja sa tažím asi iba to, čo mi príroda dáva. No. Ešte aj to sú skalé, to nedívaj. Oni hrajú CS, ja to viem. Oni sú profesionáli. Tak, aha, jedno železo. To, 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 v to, skutku som si veľmi pomohol. Ale ja nechcem noc, ja nemám posteľ. Mal no, som iba jedený takže na, na serveri, takže som to mohol nejak skipnúť. A tu je železko, divaj. Ja si asi naťažím železo takýmto spôsobom. Pretože... Nebaví ma skapínať. ešte no, Creeper sa pridá do party, no to je jasné. Tam ďalší, tam je niečo vo vode. Kodík by sme mohli nejaký nájsť niekedy. Chod na chod niekam kamo, chod niekam. A mi zase dochádza jedlo, čo to je, ale budem torčky potrebovať, takže aj uhlíky možno zoberiem. A iba jeden uhlík, hej. To takto mám môj server rád, vážne. Something is wrong, guys. Tak, naťažím si nejaké uhlíčko. Tak, tak. Paráda. Ešte tu na niečo naťažím a myslím si, že... Jak to vlastne funguje s torčkami? Počkaj, torč. Jasné, z jedných tých mám 4 torče. To vyzerá celkom v pohode. Takže nebudem potrebovať ani toľko toho uhlia. Tak, asi si vykraftím trošku lepšie nástroje z toho železa, čo potom nájdem, pretože to sa mi bude extrémne hodiť. A to je nejaká dedina, OK, poďme na to. A už nám slnečko vychádza, no tak to ma veľmi potešilo. Ale čo ma nepotešilo je, že nemám jedlo. To ma nepotešilo. Chod niekam, Ježi, že zase skapem. On nechceš. Dobrý. Máš nejaké... Totok. Ja si povýčam tvoju postel, ak to nevadí. Ja zase, ja zase zdochnem, to si robíš s ja, Ja nechápem, ako... U, však ale ja mám brnenie ja, jak, proč, ne, nač, jak. Toto si vyťažím, to chcem. Dobrý, jak si máme. Tak, máme no, tu perfektný výhľad. Tak, toto žampne do vody. Výhľad že mi sa už ani regenerovať srdiečka nebudú, lebo nemám čo zrať. Takže keď nenájdem nejaké prasátka alebo nejaké papaničko, tak som v piti, no. Po, ale počkaj, ja mám tie blueberries, nie? Alebo ak sa to toto... No. To si možno... Hodím sem. No, kaš. No. Dajme tomu, že je to niečo lepšie. Tak. Tu máme nejaké uhlíky, dobre. Takže ešte, že mám toto, no. A potešilo by ma, keby som našiel nejakú vodu, alebo však ja si môžem aj vytvoriť nejaké to jazierko. Ale ešte predtým si asi vytvorím, alebo nie, ja si neprenaťažím viac z toho kameňa a tak. Teda železa. A potom sa vrhnem na tvorbu. Niečoho, nejakého toho brnenia, tak. takže ja potrebujem nájsť to železo. Uhlíky, actually, moc nepotrebujem. Blueberries. Spomínam, že to mám moc. Je to také, že celkom o ničom. Je tam nejaké železo, pozri, je. Vidíš? Tak poď, ja som skúsený horolezec. Perfektné. Ja ja rozmýšľam, že to zapnem asi do tej vody. Tak, to bol krásny jump. A trošku sa porozhľadne, čo je tu na no. Zdravím. Ok, tak to na moc nie moc priateľským obovia. Ok, tak to nebudeme dráždiť, necháme ich pekne žiť si ich svoj, svoj život. To sú nejaké ryby. Že by sme naťažili nejaké ryby? No. Ale počkaj, ešte tie kelpy tuším, že? To mi zdá, že tie kelpy sú jedlé. Okej, okay. Enderman, no úplne nemám zájem o vaše služby, pane. Takže ja takto pekne preplávem a nebudeme sa všímať sa navzájom sa. Sa. Tak. Dobre, čo tu je? Jo, nemám vzduch. Hore. Dobre. Spočkám, trošku sa nadýchnem a idem pozrieť sem dole, čo tu je. To nemuselo byť až tak nebezpečné, či? Oniaky prieplautuje, prieľiu, záliu, odliu. Ešte geografiu ťa naučím. A čo viac chcieť? No, dýchať pod vodou ťa asi nenaučím. A, iba dve železka mám, to je veľmi zlé. Mne sa zdá, že v týchto nových verziách to železo sa nevyskytuje už tak často ako kedysi. Ja len dúfam, že to není pravda, pretože... To by znamenalo, že železo je tým pádom tak isto zácne ako diamanty. Takže ja nepotrebujem ťažiť vôbec diamanty, ja môžem ťažiť železo, to je... To je v skutku perfektné zistenie. Dobre. Ja sa to nejak asi prekopem. Tak. Ja by som, ja to strašne láka sa ísť pozrieť do nejakej jaskyne, ale ja, to, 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 je to, že ty nevieš proste, že čo tam na teba je nastražené, nevieš proste, prečo som skočil do vody a piča. Nevieš, čo v tých jaskyniach je? Absolutne neviem, kde som sa to zazial citou. Mm -hmm. Takže zase kopeme. Kopy, kopy. Mňa baví sa prekopávať. No ukáž, čo tu je. Má jak v piči tu je. Ukáž. Zdravím. Ja ruším. Mám, že nie. Ja som si iba pre nejaké to železko prišiel. Obávam no, sa, že s toľkými životmi to tu moc asi... Lebo pochodím. Ale tu reálne není žiadne železo. Tu je iba kopr. No také torče, neviem či mi to pomôže, ale okej. Okay. Lepšie ako nič. Tak no. Akože zatiaľ sa divím, že som tu nenatrafil na žiadneho moba. To je mi celkom divné a už nemám torčky, ok, výborne. Nemám torče, nemám žrádlo, nemám nič. To som fantasticky dopadol. Keď okay, idem domov. Ah, dobre, <tok> takže mám 8. A brnka. Teda brnka, what the fuck? Tohto. To znamená, že ja si môžem vykraftiť chestplate. Nasadím chestplate a som zase o niečo lepšie na tom. Ale ja nemám žiadne žrádlo, to má série. Jak sa vie, jak, z čoho sa dá vyrobiť jedlo? Lebo ja neviem, ale odkej som to server upgradeoval proste na 1.19, tak tu není nič. Tu reálne nič není, tu nie sú zvieratá, tu nie sú väzničania, tu není absolútne nič. Aspoň niečo. Tak... Uh, dneska som mal trošku úprimne na toto video iné plány, trošku sa to zmenilo. A namiesto hľadania železa, diamantov a preskúmovania nových jaskýň, tu budem asi zasa zaháňať jedlo, celý part. To ma celkom potešilo. OK. Takže hoňka za jedlom, hoňba za jedlom. Honka alebo honba, what the fuck, I do not know. Tak to je ďalšia jaskyňa, OK. Ale tie jaskyňa sa častejšie vyskytujú, mám taký pocit. A tam dole sú zase kamaráti, no tak to nechcú. sa hlavne potrebujem nažrať. To je ten problém. Ale s takouto sa moc nenažeriem. No pozrime sa, piggy. ...potem... Tak, výborne. Musíme si spraviť nejakú farmu na jedlo. Jednoznačne. Ale ako sa taká farma robí? To neviem ani vôbec. To netuším. Tak, aj vonku máme, vidíš to. Ja by som mal mať aj posteľ, tuším, ak sa nemýlim. No, po, no tak. <laughs> tak toto už sa, sa naozaj... Na toto sa už lepšie pozerá, no? Na toto sa už veru lepšie pozerá. Ale no, na to, aby sa mi začali regenerovať hábka, potrebujem asi toto, že? Na to potrebujem... Full hunger. Dobre, preskúmame túto vesnicu. Tože vyzerá to byť zaujímavá. Taká väznička, možno mi to dosť pomôže. Počkaj, z týchto blokov sa náhodou nedá vykraftiť toto? K... Čo z toho sa dá? Aha, vít, jasné. A z vítu sa dá kraftiť. Chleba. No tak to sa mi bude hodiť. To áno. Si naťažím. Tak poď. No. Vy, asi ja toto radšej na, naťukám, pretože mi je to je dosť príjemnejšie to takto robiť, než to. a z tohto si môžem vytvoriť, nemôžem, pretože chleba sa tvorí v tom veľkom crafting table, ktorý actually nemám pri sebe. Ale je tu strom, takže... Mohol by som využiť ten. A... Prečo som tak rozdelil, what the fuck. Tak teraz si spravíme z toho styky. Počkaj, čo potrebujem vykraftiť? Potrebujem vykraftiť crafting table, že? Prečo robím z toho styky? What the fuck? Crafting table, potrebujem iba jeden. Tak, to je ono. Položím vám ho sem ako takú pamiatku na, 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 na váš stromček. A teraz si môžem vykraftiť chleba. No, tak na to už sa lepšie pozerá. Ešte tu mám toto jablčko. To je nejaká matička, to necháme, pretože to nedáva nič. Tam je ovečka, vidíš, ale to je hore, to sa mi nechce ísť. No, trošku toto vyrabujem, však môžem. Zoberiem si komposter, zoberiem si mrkvičky, tak, zoberiem si nejaké semienka, doma zasadím a budeme sa mať skvelo. Tu nás si zoberiem ešte tieto blbosti. Tak, a spravím si z toho ďalší chlebíček. Tak, čakaj, to je nejaký ďalší strom, to sú ešte nejaké hauze. Hello, how are you? Ja sa pozrieť, čo sem. Tu mi sa asi mal nachádzať, počkaj, tu som už náhodou nebol. Teraz som si není istý. Ale tu som už asi bol. Tu som už asi bol, ale nej som si tým plne istý. A všimol som si možno, že ja ne nemám žiadny fall damage, absolútne nechápem prečo. Takže... To prípadne fixne do, dru do budúceho videa, pretože ja môžem skákať odsiať aké výšky chcem a vôbec mi to nedáva fall damage. Což absolútne trošku nechápem túto mágiu, ale... Na tomto serveri je možno absolútne všetko. Podľa mi, to prestalo dávať vlastne od tej doby, čo som skapal, že? No, uvidíme, čo to s tým dá robiť. Tak, zoberiem si ešte nejaké tu na tieto vý... Vy... ale nie vý, iný. niekam, poď niekam. Mhm, no tak to piče. No, už ale... Počuj, čo keby si skapal? Čo? OK, sarem Ja idem home. Mám piči, nestojí mi to za to. Dobre, úplne si HPčka. Toto všetko, čo tu mám, si hodím do čestičky. A ja už musím vykraftiť novú čestku. Ale ja tu ešte jednu mám, takže... Ja si túto čestičku zaberem, dám si to na to, no asi dám ďalšie veci. OK. Dobre. Takže to by sme asi mali z tohto. Ja dám ešte vypekať toto mesko ešte nejaké som tu mal jo, toto. Potom si niečo zasadíme. Neviem odkiaľ mám aj God Nugget, ale ako hovorím na tomto serveri je možno úplne všetko. Tak, necháme to vypekať. Tu ešte nejaký ten uhlík potrebujem. Tak, dám tam nejakú polovicu z tohto, aby sa nepovedalo. A to bude asi teda koniec tohto partu. What the fuck, to čo bol za swipe. Okay. Takže ďakujem, že ste si ho pozreli. Možno, sa páči, no, tak tam hoď ten like, napíš nejaký pekný komentárik, ktorý mi urobí úsmev na tvaričke. A vidíme sa u ďalšieho videjka. Zatiaľ ahoj.